Dneska tu máme videjko s mojím bratrancom, ktorého už poznáte. Dobrý deň. A už nová, moja sesternica. Pozdrav. Dobrý deň. Tak a dneska si ideme zahrať Steel Brainrod, ako sme spomínali. Hovorili sme s bratrancom, že bude včera, malo byť o 18:00 večer. Dnes sme nemohli, lebo bolo rodinné prípady, tak sme nemohli. Tak ideme si dneska zahrať Steel Brainrod. Už by sa mali na mňa pripájať. No, takže sme tu. Nemáme voľné miesto pre moju sestru. A máme, sme tu všetci, dobre. Získal som Coco Fanta Elefanta dneska. Ale candy, ja? Ale candy, takže tomuto adminovi troška viete? Lucky Block je nejaký? Ja mám teraz. Áno, aký, ale... Mytický, no už ho má typek. Jaj, typek. Nemáme šťastie teraz, viete, pán ľudia. Teraz sa nám stala najhoršia vec. Včera som dal rebirth a celá moja bejska sa úplne resetla, že aj peňažky, všetko. Aj môj bratracovi. Ale zase už mám, pozrite, 454,95 milióna. Ja mám 36, to je málo. Áno, a Lily, moja sesternica, má koľko peňazí? 2,38 miliónov. Ona má 2,38 milióna, to je dobré. Viete, takže ona má tak, lebo viete, ona to začala hrať teraz, tak tiež dala rebirth. A chce dať, keď bude mať 3 milióny. Takže tak. A máme nové, máme 2 poschodia. Áno, my máme už nové poschodia. Áno, ja mám, pozrite, tuto mám svoje. Tu z boku sa mi to pekne ide hore. Tuto mám pekne. Zubra. Dobre, a ideme ukázať Michalove, môjho bratranca. A to už viete jeho meno, to už poznáte však. Minulého videjka, naposledy. Týpkovi chceme ukradnúť špioníra. Kamo, ale týpek nie tu kradne. Jak sa volá ten týpek? Môžeme ukradnúť špioníra? No tak nie. Týpek sa nechce resetnúť, ja sa musím vyhnúť. Takže tak, máme pekný deň dneska. Lili, môžeš hovoriť aj na hlas. Menšie zdržanie, viete, lebo oni sa nevedia dohodnúť toto. Takže tak, toto. Mohli by sme vydať videjko možno zajtra alebo pozajtra. Tak, lebo neviem ani o čom vlastne. Čo by sme zase dali? Dáme zase Steel Brainrod a či nie? A dáme ešte jeden Steel Brainrod. Potom natočím ja sám, keď už budú prázdniny a budeme úplne niekde inde. Budem točiť na Chorvátsku, nejaké fotky vám natočíme. No, hovorili sme, že o 6, ale ešte netočili sme. Ale proste som získal Coco Fanta a máme ho hneď. To by bolo z tohto videjka všetko. Co? Áno. Lebo viete, už za chvíľku budeme obedovať. Tak. Takže už budeme končiť a tak sa vidíme zajtra alebo pozajtra. Dobre, čaute. Čaute.